Dievčatá, chlapci, tu je môj nový kanál. Na tomto kanále budeme hrať Steel Garden. Toto bude moje nové A potom Steel s kamarátom. Áno, s Nubakom, čo má nový akúnt na Robloxe. Áno. Ale mám sa predstaviť. Prosím. Že či sa mám predstaviť. Nie, nepredstav sa. Len tedy, keď dvaja na tomto kanále budeme mať 50 odoberateľov. To bude aj viac ako jeden Dobre. rok. To bude aj viac ako jeden rok, ale nevadí to. No tak uľačí. Áno, ja mám 50 odberateľov. Pošlem ich, aby tebe dali odber. Počkaj, dám ti volačo, dobre? Tento install. Lebo toto máš nový akúnt. Páči. Ďakujem. Koľko to stojí, koľko to je. A pozeráte to, že mám koľko peniaze. Ja ďalšie mám. 20 a. Musel som dať deklen, lebo sa mi to cyklo. Volačo si kúpu šopte, áno? Like. Ďakujem ti. Teda ja ti zalajkujem. Nič, dobre. Tak idem ti zalajkovať, ale dobre som videl, tak hneď bude listukovať. Áno. Hneď Ešte to točíš. Listúkuje sa už hneď. Ešte točíš. Točíš ešte? Áno. Volá, čo vám poviem. Dneska po Steel Brain vo tomto videu budeme robiť deťom zle a môžete sa aj kľudne aj smiať. Áno, ale to už bude druhé video. Hej, tu je jeden môj friend. Hej, áno. Tu je jeden môj friend. Ale on je maďarský, toľko viem. A dávno von zo Steel Brain od privát serveru. Alebo to je on, neviem, či je to on, alebo ten druhý. Hej, no. Keď tu volá, čo ukradne, však to dneska sú takí, vieš čo. Dneska ich normálne Steel Brain od nich ako zničil, vieš. Pozerajte, ale ja mám nejaké veci. Dobre, nezačal som veľmi teraz, lebo ja som mal aj lepšie veci som aj mal. Ja čo mám na novšom akunte, či na starom akunte, Pane Bože. Jaj. A predtým, čo som Ja mal mám akunt, len mi sa to vymazalo, išiel som to Grova Garden, vyhodilo ma to. A nedalo sa to naspäť urobiť, ten akunt. Tak za to tento akunt mám, ale tam som mal veľmi veľa vecí. Dobre, Elderberry, takéto som nemal. Ale mal som taký veľký Candy Blossom, že takto musím dať celú kameru, aby som to videl, ako by som to ešte mal. Takto. Áno, ja som tiež mal Candy Blossom. Vieš, koľko stála? Lebo ja som na to mal ako ufona, vieš. Ufona. Vieš, koľko to stálo? Koľko? Len 1 milión. Čo? A pozrite, že teraz aké veci mám. Takýto veľký burning A ja som mal také... A ja som mal taký veľký burning... A ja mám taký veľký burning boot. Len na staršom akunte. Áno, zlaté mám také. Mám také zlaté. Mám ešte väčšie. 76 kilové. 76, dobre. A jedno 50. Ešte bambus tam stý. No ešte, už som povedal, že pozrite, že koľko mám peniaze, ale budem mať Keď nedáš, počkaj, keď nedáš odber, tak si gay. Áno, gay, alebo neviem. To je jedno. Áno, to je jedno. Vymyslel som novú značku. Áno. A nie. Who are you? Roko!
Áno. Počuli, že jaké má meno na videu. Nevadí, ani tak to nebudú poznať. Áno. Teraz len toľko povieme, že on sa volá tuto Roland, náš kamarát, a ja Dominik. Green bean, Toto- green bean. Môžeš si dať A ja mám tento také. skin. Môžeš si dať tento skin. Fú, neviem. Ja si nedám. Vieš čo? Urobím to asi pre Chandela. Mám si dať. Keď chceš. Ja to nevadí, keď dáš Fú. alebo nie. Ako Baconhead sa mi ako páči ešte, vieš. To je pre mňa ako nostalgia, vieš. Naozaj. Prší. Vieš čo, Bacon je To som myslel, že prší. prší. To som myslel. Zase bude hneď uzňúsiť. Roland, už si kúpil bombu. Chcel som povedať, že neviem rozprávať už. Že bambu Nevadí. je vo Dúfam, že šope. dostaneme lajky. Lajky. Ja mám taký veľký bambus tam. Vidím. Get out. Neviem na to ísť hore. Keď som mal bambus, volakedy, keď som to začal, tedy som viac mal, ale aj volakedy teraz si kupujem. Stále toto som zvykol robiť, išlo sem, ktoré boli aj väčšie, aj menšie. A stále, čo bolo najvyššie. Pozrel som, že ktoré je najvyššie. Teraz je dobre vidím tak toto. Asi. Pomoc. A Ja stále lietam, išol ja som Ježíš. Ja lietam. Naozaj. Ameno. Dorime. Latíme. Ameno. Teraz to je lepšie. Môžeme sem hore? Nie, spadal som. Dobrá, je to No, je no, veľmi veľký bambus, čo som tam dal. Už bol nosí. Nepozeral som. Ona čo divné. Ešte to bude rásť. Čo keď by to také veľké bolo ako... neviem. Mám ti dať To je voľačo. veľmi veľké, čo mi teraz rastie. Ako tam ti voľaký pekný pepper. Dobre, To som ja. Nie, toto nie, my sme slovenské halušky. Slovenské halušky. juj! Kam mne to svieti do očí. To tak svieti, keby vyjdeš do Grova Gardena, potom že... Potom do očí ti normálne svieti. Ty si videl ten trend? Že to nové tak robil, ja to asi predám. Ja len chcem vidieť, že koľko to, ako má to hodnotu. Predaj to. A pozrieme, že nakoniec, koľko budeš mať peniaze. Od 0 Áno. do koľko. Tak toto video môžeš pomenovať zo núba do bilionára, či neviem, do 10 miliónov. A už sme skoro tam. Lebo tak ešte ti čo dám. Koľko máš? 7 miliónov. A keď toto To není také... Op. Toto veľmi veľa ti bude dať. Juj, toto, neviem, či ti mám dať. Tu dám ti to. fuj. A toto asi bude veľmi veľa. Rumaj povedal, že je to ako sranda. On srandoval, že Pekot je mŕtvý. Jaj, A myslíš, že ten ako to aj hejter ti ty debil? písal. Ten hejter ti písal tam. Asi. Asi len zo srandy. Ty si hneď ho vyrostoval. Akože predaj to Pepper. Pepper. Áno, 9,9 miliónov.
prečo dávam furt value? Čo mi je? Seldies? Pozrieme, že nakoniec koľko budeš A mať. máme! A máme! Máme 11 miliónov. Áno! Tak toto video bolo hotové. Teraz hneď urobím na mojom druhom akunte budem, ale to na tento istý kanál Steel Brainrot video a tam budeme prankovať ľudí asi. Ja dobre si povedal. Áno, dobre som povedal. Áno, ako budeme robiť Deťom zle. Ale Áno, tak čaute, dajte odber, like. koment a za jeden týždeň, keď bude tu jeden like, nie, 2 lajky, 2 komenty a budem mať jeden odber, tak volá čo tajné, čo ani Rolko nevie, volá čo vám poviem, alebo ukážem. Áno. Ani on nevie, lebo nepovedal som, dobre, dávam na to jeden týždeň, aj som to povedal. Jeden týždeň len. Keď to nesplníte, tak Áno. neukážem, alebo nepoviem, alebo neviem ešte. Ale keď ty ich oskemuješ, tak doma minus odber. Áno, Ti dajú, vieš, nie? viem. Na čo vám ukážem, alebo neviem, uvidíte. No tak zatiaľ, Áno. v tomto videu čaute. Čau, dajte like, odber, všetko. Ešte pozrieme si shop. Nič. Cívulko. Pet shop, tak aj to pozrieme. A potom aj kozmetík, všetko pozrieme. Tuto nie. Ale potom, Ja som už trochu nehral Grova Garden. Ja som viac hral Steel Brainrot, lebo tam chodí na eventy, vieš. na eventy ja všade hodím. To čo bolo za 15 miliónov? Jaj? Kúpil si. Je tu náhodou, že není Grandmaster Sprinkler. Keby by to bolo tak, dal som by ti veľa Ja fruitov. som veľakrát mal. Ja aj mám ti ukázať. Počkajte, ukážem každému, že toto je master a Grandmaster mám kde. Počkajte. Potrebuješ taký, vieš, Grandmaster. Mám. Tu mám aj 2. No tak toto Ukáž. Ja som bola, kedy mal 17. Tak toto video bolo koniec. Uvidíme sa inokedy. Ahojte. Slovenské halušky. Čau, dajte like. Slovenské halušky video. Koniec.